Ahojte, dnes vám tu chcem predstaviť super automatickú kulmu Babyliss Style Secret Air, ktorá je výborná pre ľudí, ktorí podobne ako ja nie sú úplne schopní alebo sa nechcú proste trápiť s klasickou kulmou, kedy musíte vlastne ako rôzne vytáčať ruky, rôzne si tú kulmu ako držať okolo hlavy. Toto je automatická kulma, ktorá je šikovne vymyslená tak, že vy si ju len vždy priložíte takto k hlave, ona vám jednoducho natočí lokničku. Má rôzne nastavenia, tie si dneska ukážeme. Takisto vám ukážem, ako vyzerá to samotné natáčanie, pretože to môže byť výzva, ale len kým sa to naučíte prvú minútu. Potom už vlastne budete perfektne vedieť, ako sa to používa. Je to oveľa jednoduchšie ako klasická kulma. No a ukážeme si aj nejaké tipy a triky, povieme si niečo vlastne o tomto prístroji, takže určite ak chcete vedieť, ako sa tento prístroj používa, tak sledujte toto videjko. Čo si povedať ešte k tomuto prístroju? Má 4 režimy teploty, časovač a 3 možnosti, akým smerom môžete vlastne natáčať vlny. Tie možnosti, ako natáčať vlny, vidíte vlastne tu. Ja som si zvolila, že tie smery sa budú pravidelne striedať, takže nebudú točené ako vlastne jedným smerom, ale bude sa to na tej hlave striedať s tým, že vy vlastne budete mať taký ako prirodzený výsledok. Tak, takisto si môžete tuto na displeji rôzne nastavovať teplotu. Takto sa prístroj zapína, zapnúť. Tu si nastavujete časovač, ten časovač vlastne vám označuje, ako dlho bude natáčaný jeden pramienok vlasov. Tu si nastavíte teplotu a máte tam i režim Air, ktorý tie vlasy potom fixuje teplým vzduchom. Samozrejme platí, čím máte jemnejšie vlasy, tým nižšia teplota. Čím máte, ako napríklad ja mám trebárs vlasy pomerne tuhé, pomerne odolné, takže ja si nastavujem spravidla na kulmách vysokú teplotu. Ja si dávam až 200 stupňov v pohode a tie vlasy viem, že to vydržia. Čím vyššia teplota, tým väčšia fixácia, tým samozrejme väčšie poškodenie vlasov. Takže pokiaľ máte starosť o zdravie vlasov, tak určite zostávajte u nižších teplôt, určite odporúčame na začiatku otestovať. A tu, ako som už hovorila, tu máte vlastne smer natáčania tých lokní. Tu si vyberete od tváre, tu si vyberete zase na druhej strane hlavy od tváre. No a tu sa vám budú vlastne lokničky striedať prirodzene. A toto je tlačítko, ktorým vlastne spustíte výrobu tej lokne. Čo sa týka tej teploty, tak môžete nastaviť na 170 stupňov, 185 stupňov a 200 stupňov a takisto je tam ten režim Air. Ako vidíte, tak napájanie je vymyslené takto šikovne, takže sa vám nestane, že sa vám to zamotá. Vo vnútri potom máme vlastne keramický povrch. Dĺžka kábla je 2,4 metra, takže dostatočná na to, aby ste mohli sa s ňou pohybovať. No a v balení potom nájdete i takúto vlastne termálnu podložku, takže keď chcete kulmu bezpečne odložiť, tak len takto zamotáte a takto to môžete vlastne, takto to uzavriete, môžete bezpečne položiť na akýkoľvek povrch. Tá kulma sa veľmi rýchlo zahrieva, na použitie je pripravená skoro okamžite. Ja mám skúsenosti, že moje vlasy som schopná si s tým natočiť okolo nejakých 15 minút, čo je podstatne rýchlejšie, ako sa mi deje s klasickými kulmami. A tie lokne majú vlastne veľmi dobrú výdrž, z mojej skúsenosti mne to vydrží minimálne celý deň, pokiaľ to lepšie zafixujem, tak naozaj vidím, že tie vlasy sú kučeravé ešte vlastne na druhý deň. Tak, poďme si ukázať, ako ju použijeme. Ja si natočím celú hlavu, aby ste videli, ako to vyzerá vo výsledku. Dobré je použiť pred natáčaním vlastne sprej termoochranu. Takže nastriekate vlasy, ináč by tie vlasy mali byť čisté, mali by obsahovať žiadne vlastne nejaké gely a podobné prípravky. Skutočne len tá termoochrana, takže nastriekame poriadne vlasy, termoochranu si takto trošku ešte roztriem do vlasov. Poďme na to. Je to veľmi jednoduché, jediné čo musíte, že na začiatku sa naučíte, ako presne tam tie vlasy vkladajú. Je to otázkou fakt minúty sa to naučiť a potom je to už strašne jednoduché, za mňa úplne najjednoduchšia vec ever. Vlasy vložíte sem ten prameň, oni vám výjdu sem a mali by byť niekde ako tu, za týmto veľkým otvorom. Takže poďme na to. Čím vezmete väčší prameň, tým tie vlasy budú natočené voľnejšie. Keď vezmete uší prameň, tak tá lokňa bude vlastne viac definovaná, bude viac zakrútená. Tak, nastavujem si tu 200 stupňov, pretože moje vlasy sú veľmi odolné. Toto mám asi nastavené na časovači. Tak, tu sa môžete pozrieť, ako vyzerá to moje nastavenie. Strieda sa smer kučier 200 stupňov. Časovač, myslím si, že nepotrebujem taký dlhý, mrknite, ak sa to strieda. Tam si tie 3. Tak a spustíte to tým, že stlačíte toto tlačítko, to spustí vlastne navíjanie vlasov na tú kulmu. Takže ukážeme si to v detaile. Mám tu pramienok vlasov, jeden. Prikladám, vidíte, že takto z toho trčí ten prameň vlasov. Zapínam týmto tlačítkom navíjanie.
Pramienok je navinutý. Teraz začína teplota. V momente, kedy to bude hotové, tak ona zapípa tá kulma. Tak. A máme hotovo. Vyplo sa to. Môžem tie vlasy vytiahnuť. Vidíte krásne definovanú lokničku. Pokračujem s ďalším pramienkom. Najlepšie je, ak máte vlastne nejaké kadernické sponky, ktorým by ste si toto pripli. Nehajte tieto lokničky určite ešte vlastne vychladnúť, aby sa vám zafixovali. Tak, ideme na ďalší pramienok. Opäť vložím do tohto otvoru, toto dám do strany k hlave, tu zapínam tlačítko, kulma si to sama natiahne. Hotovo, čakám až na pípnutie. Tak, vyťahujem lokničko. Keby som chcela mať definovanejšie lokničky, tak určite použijem menšie pramienky. Tak, opäť, poďme na to. Tak, tam do ruky, zase vložím tento pramienok. Pramienok vychádza tu na tejto strane. To je všetko. Tlačím toto tlačítko. Kulma sa postará o zvyšok. Ďalší pramienok je hotový. Tak takto to vyzerá po nejakých 15 minútach natáčania. Vidíte, že ešte som sa natáčala aj takto pred mobilom, takže nevidím tie vlasy úplne dokonalo. Ale vidíte, že sú to také pekné effortless lokničky na oboch stranách. Točia sa vlastne do oboch strán. Zvládnete to úplne v pohode, keď ja som to zvládla tu vlastne pred mobilom ešte bez zrkadla. Úplne v pohode to zvládnete aj vy. Nestane sa vám, že by ste sa niekde treba popálili, ako mne sa bežne stáva s klasickou kulmou, lebo tu vlastne máte ochranu. No a vidíte vlastne, že tie kučierky ako držia, tie lokničky držia vlastne, ja mám extrémne hrubé vlasy a sú vlastne prístroje, ktoré sú také ako šetrnejšie a mne to vôbec nedrží. Z tohto mi to krásne drží, samozrejme, keby ste chceli docieliť ešte nejaký silnejší efekt, môžete urobiť aj to, že vlastne potom, čo sa natočí jedna loknička, tak si to vždy zapnete takto sponkou. Nehajte to vlastne vychladnúť, ono tým pádom sa tam ten vlások lepšie zafixuje. Ja som to nerobila, ani som si nejak nepripínala, tie vlasy nech vám len ukážem, ako je to fakt jednoduché, pretože toto zvládnete jednou rukou, aj keď vlastne presne ako ja neviete narábať ako s klasickou kulmou. Úplne krásne jednoducho, vidíte, že tie vlásky sú lesklé, ale ako hovorím, keby som mohla byť pred zrkadlom, tak samozrejme ten výsledok je lepší. Ja takto v tom mobile poriadne nevidím, čo by som potrebovala, ale vidíte, že v podstate ako krásne na nejaké použitie. Takisto vidíte, že ja Mikado, nemám dlhé vlasy, mám veľmi husté vlasy, keby som mala dlhé vlasy, tak je to zase ešte väčšia výzva. Každopádne ten systém Auto Curl si poradí aj s hustými a s dlhými vlasmi, ale taktiež, aj keď máte vlasy takto ako ja momentálne po plecia, tak sa nemusíte báť, že by vám to neurobilo efekt, lebo pozrite sa na mňa. A fakt to teda drží, fakt by to stačilo teraz už len zafixovať lakom. Bude to krásne držať v podstate. Takže toto bola Babyliss Style Secret Air, automatická kulma, s ktorou si ľahko a rýchlo urobíte lokničky i vy.